Dobrý deň, volám sa Branislav Sabaka, som súčasť týmu psychológov online psychologickej poradne Mojra. Dnes by som sa chcel venovať otázke, prečo tyrané ženy neodchádzajú. Pokúsme sa uvedomiť si, že k tyraniu dojde málo kedy, bezprostredne i hneď po tom, čo sa dvaja ľudia spoznajú. Keby ženy niekedy vedeli i hneď na začiatku, čo ten ich partner bude v budúcnosti robiť, ako sa bude správať, tak by si s ním nikdy nezačali. Zo začiatku sa partner správa milo, dáva vám pocit, že vás ľúbi, že ste pre ňoho jedinečná, jediná. Snaží sa, aby ste sa na ňo naviazali a aby ste ho taktiež ľúbila. Sú dve fázy, ktorými prechádzajú takíto partneri alebo agresori. V prvej robia presne to, čo som práve spomenul. Sú milí a pre vás neodolateľní. Potom ale príde druhá fáza. V druhej fáze prichádzajú výsmechy, ponižovanie, verbálne fyzické útoky, dehonestovanie vašich potrieb, odmerané správanie, reči o tom, ako si nikdy nikoho nenájdete, ostanete sama. Taktiež ale aj rôzne zákazy a prejavy žiarlivosti. Žiadna žena by si týmto nemala prechádzať. Partner sa týmto snaží vám sugerovať pocit viny, menej cennosti alebo slabosti, kedy sa na neho viac naviažete a skutočne z toho strachu, že by ste mohli ostať sama, v tom vzťahu zotrváte. V dôsledku takýchto vzťahov ženy často prichádzajú o kamarátske vzťahy. O kamarátov, o kamarátky, ničia si často aj svoje rodinné vzťahy, kým tam neostane len ten partner, ktorý ich úplne ovládne. Tieto fázy sa striedajú, aby ženy mali pocit, že ten ich partner v skutočnosti taký nie je, ale môže byť aj dobrý. Rozostupy medzi týmito fázami sa ale skracujú a potom sa stupňuje viac to agresívne správanie. Ženy ostávajú v takýchto vzťahoch aj kvôli deťom, pretože si myslia, že by dieťa malo vyrastať v úplnej rodine. To ale nie je tak úplne pravda. Dieťa by malo vyrastať predovšetkým v harmonickej rodine. Harmonická rodina nie je tá, kde jeden partner týra toho druhého. Deti si môžu takto osvojiť formy správania, ktoré vidia práve v domácnosti a budú si to so sebou niesť do svojho budúceho života. Čo spozorujete napríklad o 10-15 rokov. Skúste si predstaviť, chceli by ste dcéru, ktorá by si v budúcnosti vzala muža, s ktorým si bude prežívať to isté, čo napríklad si teraz prežívate vy, bude psychicky alebo fyzicky tyrana. Alebo chceli by ste syna, ktorý by sa podobne správal k ženám. Je veľa dôvodov, kvôli ktorým sa agresori môžu práve takto správať. Vy ale nie ste ani jeden z týchto dôvodov. Klientky sa na mňa často obracajú s otázkou alebo s radou, ako sa majú správať, čo majú robiť v takomto vzťahu, aby ten ich partner nebol agresívny. Treba si uvedomiť, že zle sa správa ten partner a nie vy. Vy nemáte čo meniť. Meniť by sa mal ten partner, ale takíto ľudia sa spravidla nemenia. Môžete si byť istá, že keď bol taký posledný rok, bude taký aj najbližší rok. Dobre, tak ďakujem krásne, to je za mňa všetko. Na záver by som vám chcel povedať, keď poznáte takýchto ľudí, ktorí si prechádzajú podobnými problémami, buďte tam pre nich. Ukážte im, že existujú možnosti, že sa to dá riešiť. Odporúčte im vyhľadať odborníka. A chcem, aby ste aj vedeli, že je tu pre vás taktiež aj Mojra. Tak ďakujem ešte raz.